OK, tak. Vítam vás pri sledovaní tretieho dokumentu z mojej talk show tour Sunday Session na cestách. Dneska nás čaká krásna Žilina, na ktorú sa veľmi teším. Dnes bude mojím hosťom Mike Spirit. A vy si môžete pozrieť, ako to tu dnes vyzeralo. A keď ešte stále rozmýšľaš, že či máš navštíviť takéto kultúrne podujatie, tak neváhaj, pretože nás čaká posledná zastávka, ktorá sa bude konať budúcu nedeľu v Prievidzi, kde budú mojim hostiami Kali a Peter Pan. Takže Žilina, Sunday Session volume 3, Mike Spirit, ideme na to. Sunday session s osťom, dneska v Žiline, geniálna záležitosť, super atmosféra, dobrý vibe s ľuďmi, improvizácia s gitarkou, všetko, čo to má mať, to malo. O týždeň v Prievidzi s Kalim, Sunday session, osťová skvelá práca, choďte to podporiť, pozrieť, je to frajerina.